Good evening, friends, students and others. Takže všetkých vás vítame, či už študentov alebo našich hostí z verejnosti. It's a bit strange to teach empathy to parents about children. Je to také zvláštne vyučovať empatiu rodičov. For a primitive understanding of empathy, this is really ridiculous. Vlastne mohlo by to znieť vyslovene až trápne, keď si pozrieme na to, ako je niekedy empatia chápaná. A primitive approach to empathy is being nice and kind and loving. Veľmi často je totižto empatia chápaná na takej základnej úrovni, ako že máte byť taký milý, príjemný, pekný. I wouldn't offer a seminar of how to be nice and kind and loving to your children. Takýto seminár, že ako byť príjemný a milý na deti, by som neponúkal. Because if you cannot be nice and kind and loving to your children, I leave it to God to help you. Pretože ak niekto nevie byť milý, príjemný a milujúci k svojim deťom, tak to by som nechal v rukách Boha, aby mu pomohol. I couldn't do it. Ja by som mu nevedel pomôcť. I assume that all of us who bother to be in an evening like this are trying their best to be nice and kind and loving and helpful to our children. This is my starting point with you. Ja predpokladám, že takýto večer sa stretávame ľudia, ktorí majú ako počiatočný bod, že chcú byť a sú čo najviac milujúci svoje deti. That's what we expect of ourselves and of each other. Toto vlastne očakávame od sami seba, ale aj od, našich partnerov. But you see, empathy is not about being nice and kind and loving. Podľa mňa ale empatia nie je o tom, že byť milý, príjemný. Because you can be nice and kind and loving. It doesn't mean that you understand your children. Lebo ak aj ste láskaví, milujúci pre svoje deti, to neznamená, že im rozumiete. Empathy is about understanding people from their own point of view, from their own point of experience, from their own point of reality. And that's more complicated than being nice and kind and loving. Čiže empatia je podľa mňa o tom, aby sme pochopili druhého človeka, teda naše deti v tomto prípade, z ich uhla pohľadu, aby sme chápali, aká je ich realita. A to je niečo viac, než len byť milujúcim rodičom. We survived the human race because parents basically have been caring effectively for the children. If our parents didn't do it, we wouldn't be here. Takže sa nám podarilo prežiť ako ľuďom, ako ľudstvu, vďaka tomu, že tí naši rodičia boli starostliví. Ináč, keby sa o nás nepostarali, tak tu nie sme ako ľudia. But obviously it's not enough. No ale ono to zjavne nestačí. If I'll collect all the lists from all of us about all our complaints about our parents, it will break the database. Keby som teraz išiel a chcel spísať všetky sťažnosti od nás, ktorí sme tu, na našich rodičov, tak to by zahltilo celú databázu. The conflicts, misunderstandings that we have with our parents, they're not caused by them not loving us. They're caused by them not understanding us. It's not the same thing. Keď nám ale naši rodičia niečo spravili, nejakú bolesť nám spôsobili, nebolo to preto, že by nás nemilovali. Bolo to skôr preto, že nám nerozumeli. And what we call understanding of children is mostly projection. To, čo nazývame pochopenie detí, je vo veľkej miere projekcia. We have to do something consciously to separate our own stuff from the one in front of us. Potrebujeme urobiť niečo vedomé, aby sme mohli oddeliť to, čo je to naše, oproti tomu, čo je to detské.
čo sa deje pred našimi očami. And of course it's not just about children, it's about every human being. A to isté platí aj pre všetkých iných ľudí, nie len myslím teda deti. To move from looking at you from my point of view to looking at you from your point of view is 180 degrees of revolution. It doesn't happen instinctively. It doesn't happen by nature. I have to do it consciously. Takže ak chcem pochopiť druhého človeka z jeho uhla pohľadu, je to vlastne otočenie o 180 stupňov. Nedeje sa to automaticky, deje sa to jedine vedome. Empathy is a conscious attempt to do it, to move from looking at you from my point of view to understanding you from your own point of view. And that is not happening naturally. That can only happen consciously. Takže empatia, o ktorej hovorím, to otočenie sa z dívania sa na svet mojimi očami a pokus o to, aby som uvidel svet tvojimi očami, tak to sa prirodzene nedeje, jedine vedome. And the intention to be empathetic, the commitment to be empathetic, the dedication to be empathetic is not enough. A nestačí tam nejaký zámer byť empatický, alebo nejaké také odhodlanie, alebo záväzok. Na tú empatiu to nestačí. A blind man may want to see colors, but he can't if he's blind. Taký slepý muž môže chcieť vidieť farby, ale nedokáže to, keď jednoducho nemá zrak. A deaf person may long to hear music because he heard about it somehow, but he can't because he's deaf. Takisto hluchý človek by chcel počuť nejakú hudbu, ale jednoducho nemá sluch, nepočuje to. A person with very primitive organ of empathy, or a person who is caught with his own narcissism, may think that he understands you from inside, but he hasn't got the organ for this perception. Just like a blind person or a deaf person, intention is not enough. Mm-hmm. Empathy requires an organ of perception. Čiže chcem tým povedať, že ten zámer chcieť pochopiť druhého človeka nestačí. Na to, aby sme to naozaj urobili, na to potrebujeme mať orgán vnímania vyvinutý. Niekto, kto má ho málo vyvinutý, tak mu nepomôže, že má zámer, že chce druhého pochopiť, tak ako keď niekto nemá sluch, nepomôže mu, že chce počuť. And humanity is only in the very early phases of developing this organ of empathy. Celé ľudstvo sme vlastne v takých ranných fázach rozvoja tohto orgánu empatie. So how did we survive until now? Môžete sa spýtať, ako sme to prežili vlastne doteraz bez tohto orgánu. Instinctively and by tradition. Inštinktívne a tradíciami sa to podarilo. The traditions are losing the effectiveness and the instincts are losing the power, and we are in a kind of existential vacuum, at least for the last 100 years. Ale už tradície a inštinkty nám nestačia, oni tak strácajú svoju silu a sme v takom posledných 100 rokov už sa ocitáme v akomsi váku, kde to nefunguje. The group consciousness through which our forefathers and foremothers passed ethics and standards and culture to us, the group consciousness is fading away, leaving vacuum behind. To skupinové vedomie, ktoré pomáhalo našim prastarým rodičom, aby nám odovzdávali kultúru a etiku, tak toto skupinové vedomie už sa vytráca a necháva za sebou len to vákuum. And we could see in the history of the 20th century how when we try to rely for our identity and ethics and guidance on the groups, we were going to hell together. A môžete si všimnúť na histórii 20. storočia, že keď sme
chceli byť vedení tými skupinami, čo sa týka etiky, tak nás to ťahalo skôr do pekla. Because it was time to change, it was time for the moral, cultural, conscious content to come from the individual. And we cannot stop it. Lebo to už bol čas, už 20. storočie bol čas na zmenu. A táto zmena sa jednoducho musí udiať, tá zmena k tomu individuálnemu svedomiu a vedomiu. The spiritual guidance of humankind no longer appears through the group. It only appears from the individual. That's not ideology, that's what I see. To, čo vidím, a nie je to moja ideológia, ale vidím to, že to duchovné vedenie už nemôže prichádzať skrz skupinu. Môže prísť jedine cez individualitu. People think for themselves, and when they don't trust it, they go back to group instincts and it's a disaster. Ľudia začínajú myslieť sami za seba, ale keď tomu nedôverujú, vracajú sa späť k tým skupinovým inštinktom a potom je z toho pohroma. So what can fill the vacuum? What can replace the instincts of human relationship, families, parenthood, empathy? Čo môže vyplniť toto vákuum? Môže to byť empatia. And if you open any dictionary around the world, in 1950, you will not find the word empathy because it didn't exist. Before 1951, it's a completely new word. Ak si otvoríte hociaký slovník z roku 1950, nenájdete tam slovo empatia, lebo vzniklo až z roku 51. Don't believe me? Go check for yourself. Go to Šafárika, to the library, and look for the most ancient Czech Slovak dictionary you can find, and look at 1950. No empathy. It didn't exist. Naozaj si to preverte. Môžete ísť a pohľadať nejaký starý slovník a nenájdete tamto slovo. We invented this word because we needed it, and we are still babies in empathy. And very often psychological scholars assume empathy is normal. No, it is new, and it doesn't happen automatically. It happens by personal initiative. Takže je to nové slovo, nedeje sa automaticky a hoci si niektorí možno myslitelia, akademici myslia, že to je už samozrejmosť, empatia je samozrejmá. Nie, deje sa to jedine, keď sa preto rozhodnete a robíte to. It's not for the future, it's for now. A nie je to niečo pre budúcnosť, je to tu teraz. If we don't develop consciously our ability to understand other people from inside, what we used to have, we will not have relationship, families, and workable parenthood. We will lose it. Ak nenahradíme to, čo sme, to staré, tie zvyky, tie tradície týmto novým, touto novou empatiou, tak potom to, čo sme kedysi mali, naše rodiny, naše vzťahy aj s našimi deťmi, budeme postupne strácať. And it was not working 100 years ago. A už pred 100 rokmi to v podstate ani nefungovalo. And I can demonstrate it to you, but we don't have time for that. To by som vám určite vedela aj ukázať, ale teraz tu nie sme preto. There is a vacuum of moral guidance, with a vacuum of instinctive human communication, and we can only fill that vacuum from inside by conscious effort. Takže je toto vákuum v ľudskej komunikácii, v tom prístupe k druhému človeku a jedine čím sa dá naplniť to vákuum zvnútra, je to úsilie, vedomé úsilie. And the front line of this evolution, of developing new capacities of human communication, the front line is relationship and parenthood. To, kde sa toto deje, kde sa to vyvíja, kde je tá predná línia tohto rozvoja, je práve rodičovstvo a vzťahy. With the war happening on our eastern border, this is a war that is dragging us back to the 19th century. It's not a modern war. It's primitive forces trying to drag us back. That's not the real war we have to fight.
Teraz sa deje vojna na východ od nás a táto vojna nás ako keby ťahá späť do 19. storočia a to nie je vojna, ktorú by sme mali teraz bojovať. The real war we have to fight is with ourselves. Tá skutočná vojna, ktorú potrebujeme vyhrať, je vojna so samým sebou. Penetrating our internal unconscious structures with consciousness so we can upgrade ourselves to the new needs of human communication. Potrebujeme vlastne tak preniknúť do tých nevedomých štruktúr nášho vedomia a vlastne priniesť tamto vedomie a pozdvihnúť našu komunikáciu. Now, these days everybody's walking with a whole communication center in their pocket. We have such an evolved information technology and it is evolving all the time, but that's not solving the problem of human communication. This is just the channel for human communication. Technology cannot replace human communication. Takže máme rôzne kanály komunikačné, veľmi dobre vyvinuté v dnešnej dobe, ale tie nenahrádzajú tú skutočnú ľudskú komunikáciu. Technology can improve the communication between machines, and that's happening all the time. Tá technológia, ktorá sa rozvíja, môže pomôcť komunikácii z dvoch strojov, dvoch počítačov medzi sebou, dvoch telefónov. I have a colleague in Bratislava who is working for the most advanced artificial intelligence company in Slovakia, and his job is to help all these machines to talk to each other. A human being helping machines to communicate with each other. Mám kolegu v Bratislave, pracuje pre veľmi dobrú firmu v oblasti umelej inteligencie a pomáha tým strojom, aby sa medzi sebou vedeli komunikovať, teda človek pomáha tým strojom. And they're doing well, fine. The machines are improving their ability to communicate with each other and to learn from each other. Very soon they don't need our help at all, they do it themselves. A veľmi sa im v tom darí, tie stroje proste zlepšujú svoje komunikačné zručnosti, o chvíľu nás nebudú ani potrebovať. So that's a hierarchy. Human beings can help machines to communicate. Machines cannot help human beings to communicate. Takže to je tá hierarchia, že ľudia môžu pomôcť strojom, aby sa chápali lepšie, ale stroje nepomôžu ľuďom, aby sa ľudia chápali medzi sebou lepšie. Because communication of human being is not between one object and another, it is between one subject and another. Lebo ľudská komunikácia je vlastne medzi dvoma subjektami. So, the vacuum, the instincts don't help us. Nobody wants to raise children the way you were raised as a child. Nobody wants to develop intimate relationships the way your parents did it. There is nothing for us to follow, we have to find a new way. Takže je tu teraz táto výzva pre nás. Potrebujeme nájsť nový spôsob, ako sa rozvíjať v tejto oblasti. Už nechceme to robiť, ako to robili napríklad naši rodičia alebo starí rodičia, ako komunikovali. And crisis in relationship and crisis in parenthood is not the ignorance and the inability to communicate. That's universal to all of us. The crisis is when we stop developing it. That's a crisis. Kríza vlastne v rodičovstve a vo vzťahoch je, keď sa prestávame rozvíjať. To je tá kríza. Because as long as we consciously work on a new capacity of communication, as long as we consciously cultivate a new dimension of empathy, we are dealing with a crisis developmentally. But when we stagnate, we're in crisis. Guaranteed. Čiže keď na tom pracujeme a snažíme sa zlepšiť tie naše komunikačné zručnosti, tak sa nejakým spôsobom hýbeme vpred. Iba keď stagnujeme, to je tá kríza, keď sa nerozvíjame, nepracujeme na tom. It's a crisis between adults in relationship, but when it is coming to children, it is more severe, but less conscious.
Keď dvaja dospelí nevedia komunikovať medzi sebou, tak dobre, je to kríza. Ale keď sa to týka dieťaťa, jeho rodiča, tak to je ešte silnejšie a je to menej vedomé. Because it is easier for me to empathize with an adult than to empathize with a child. Because children really live in a different world. Ono je to preto, že pre mňa dospelého je ľahšie empatizovať s druhým dospelým človekom, než to je s dieťaťom. Deti totiž to naozaj akoby žili v inom svete. They live with the same physical world, but the inner world is very different. Myslím, ako ten fyzický svet je ten istý, ktorý máme my, ale ten ich vnútorný svet je úplne iný, ako máme my. You have to be really stupid to speak in the same way to a 5-year-old, a 10-year-old, a 15-year-old, and a 20-year-old. I don't think normal people do that. We knew instinctively they live in a different world inside. Čiže bolo by hlúpe rozprávať sa s 5-ročným, 10-ročným, 15-ročným alebo 20-ročným tým istým spôsobom so všetkými. A proste my vieme inštinktívne, že to nie je ten istý jazyk, ktorý môžeme s týmito deťmi rozprávať. It's not easy with adults as well, because even though we are adults, first is man and woman, and then there is culture, biography, education, personality, so it's a huge challenge to really understand your partner from her own point of view. But at least we are processing information of the world in a similar way on the first level. Mm-hmm. Tak jasné, empatia aj s dospelým je výzva, lebo však máme rôznu kultúru, rôzne pozadie, výchovu, ale aspoň tým istým spôsobom spracovávame informácie zo sveta. But children don't process information the same way. Ale deti nespracovávajú informácie tak ako my dospelí. They operate completely different programs. Oni vlastne fungujú v úplne iných programoch. Now we were children. Aj my sme boli deti. And if we really remember what it was like to be a child and what it was like to be adolescents, it'll be easier, but how many of us really remember it? Keby sme si dokázali naozaj spomenúť, aké to bolo, keď sme boli deťmi alebo dospievajúcimi, tak to by nám fakt pomohlo. Ale koľký z nás si pamätáme, že aké to bolo byť tým dieťaťom? And even if you remember what it was like to be a child, and what it was like to be adolescent, when you were a child and when you were an adolescent, you were not a parent of children and adolescents. So comes a point when you have to remember what it's like to be a child and adolescent, but also take responsibility for it, which you did not have to do when you were a child and adolescent. So nothing saves us from conscious attempt of empathy. Takže možno, že si niekto pamätá, aké to bolo byť dieťaťom či dospievajúcim, ale nebol vtedy zároveň aj tým dospelým. Čiže teraz už sme aj tým dospelým, aj potrebujeme vyvinúť empatiu voči dieťaťu, ale úloha dospelého je nielen si spomenúť, aké to je byť dieťaťom, ale aj preberať zodpovednosť za to dieťa. A to teda nič nás nezachráni pred tou vedomou empatiou, pred tým vedomým úsilím. Now, on the surface, it looks like it's easier to parent children than to parent adolescents. Na povrchu by to sa mohlo zdať, že je ľahšie byť rodičom dieťaťa než dospievajúceho. It's an illusion. Ale je to ilúzia. It's not more difficult to understand adolescents than to understand children. Nie je to náročnejšie rozumieť dospievajúcemu ako dieťaťu. Only the children don't tell you that you don't understand them. The adolescents tell you. That's a difference. Jediný rozdiel je v tom, že deti vám nepovedia, že ty mi mami nerozumieš, ale dospievajúci vám už povie. They've got language, they've got more power, they've got some personality, they've got some perspective, they start to talk and the war starts. But they did not feel more understood when they were children.
They just couldn't stand up for themselves as much. Čiže ten dospievajúci už vie myslieť, už má trošku viac sily, trošku viac perspektívy a môžem vám povedať jednoducho, že vôbec mi nerozumieš, ale to dieťa ešte nedokáže toto povedať, hoci tá realita môže byť taká istá, že ani tomu dieťaťu nerozumieme. We can be in complete illusion that we understand children just because they accept our control and accept so much from us and they don't have a position to argue and to object. Čiže deti nemajú v sebe to, že by sa s nami hádali a namietali a teda nevedia nám vyjadriť a môžeme byť v tej ilúzii, že im rozumieme, pretože máme istú formu kontroly nad nimi, istú silu. The younger they are, the more they're dependent on us. They don't have power. They move towards adolescence, they've got some options, they've got some power. They can start and survive without us from age, 16 onwards. A takisto druhá vec je, že deti sú na nás závislé. Tým viac sú závislé, čím sú menšie. A keď už dospievajú, už 16 majú plus minus nejaké možnosti, už nie sú odkázaní na milosť a nemilosť svojich rodičov. But potentially, each one of us have got the facility for empathy with children and with adolescents because deep inside of us the inner child and the inner adolescence still alive, but we have to connect to it. Takže potenciálne každý z nás má tú možnosť pochopiť svoje dieťa alebo adolescenta, pretože máme v sebe naše vnútorné deti, máme v sebe vnútorných dospievajúcich a jedine, čo potrebujeme sa s nimi spojiť, aby nám pomohli pochopiť tie vonkajšie deti. Dari, can you bring me Matryoshka? The adult has got the children inside. Dospelý má svoje deti vnútorné vo svojom vnútri. But the adult doesn't see the child. Ale bežne to nie je, že by dospelý videl vnútorné deti. This is not a normal meeting. Toto stretnutie medzi dospelým a jeho vnútorným dieťaťom nie je bežné. This meeting between me and my inner child or my inner adolescent, this meeting, I have to create it consciously. It's not happening, not even if I look at the mirror. Toto stretnutie musím vytvoriť vedome. Ono sa samé od seba neodohrá, a ani keď pozerám do zrkadla. But the inner child and the inner adolescent that live inside of me, they control me in hundreds of ways. A tie moje vnútorné deti, aj vnútorní adolescenti majú v moci rôznymi spôsobmi. And they cloud my perception of the one in front of me. A tak mi zahmlievajú môj pohľad, moje vnímanie toho dieťaťa, ktoré stojí predo mnou. And to project into my partner or my child the unconscious children inside of me, that's not empathy, that's not communication, that's constant conflict. A keď ja nevidím to moje vnútorné dieťa a vlastne ho uvidím v tom dieťati, ktoré je predo mnou, nevedomky, to tam projekujem, tak to nie je vnímanie, to nie je empatia, to je neustály konflikt. But the fact that in me live simultaneously all the previous levels of the developing child that I was, this is potential facility for empathy with children, but it's only potential. To, že vo mne bývajú všetky tie moje predchádzajúce úrovne vedomia, všetky moje vnútorné deti, je potenciálne ten nástroj na to, aby som dokázal pochopiť moje vlastné deti, ale je to len potenciál, nedieje sa to samozrejme. I don't automatically understand a 16-year-old because I was once 16-year-old. Nedieje sa to tak, že automaticky rozumiem 16-ročnému, pretože ja som raz mal 16 rokov. Could be the opposite. I may react to my 16-year-old because of my hurt 16-year-old.
That's not empathy. Môže sa práve diať opak a to, že budem mať nejaké reakcie voči svojmu 16-ročnému synovi, pretože môj vnútorný 16-ročný bol zranený, keď som mal 16. The fact that I was 6-year-old does not mean automatically I understand my 6-year-old boy. To isté, aj keď sa bavíme o 6-ročnom, že som mal 6 rokov, neznamená, že chápem môjho 6-ročného. Could be the opposite. Môže to byť opak. If I have a wounded 6-year-old inside and I didn't heal it, I will project this wound at my 6-year-old child and I will be disturbed by my 6-year-old child and I wouldn't even know why. And then I blame the child for that and then the child doesn't know what they did wrong, but they get the message that something is wrong with them and they will pass it on to their children. Práve ten opak sa môže diať, že nerozumiem svojmu 6-ročnému synovi, ani vôbec netuším prečo. A dôvodom je, že ja som bol zranený ako 6-ročný, len som o tom ani nevedel, ani som to neliečil a len projektujem to zranenie na toho môjho terajšieho syna. But if I will stop and acknowledge that something is happening inside of me, when I'm meeting my child and look at it instead of projecting it, then I start to develop empathy. Ale počiatok empatie je v tom, že sa zastavím, zavnímam, že keď môj 6-ročný syn niečo robí, tak niečo to vo mne vyvoláva, zastavím sa, pozriem sa, čo to vlastne je a odhalím, čo treba riešiť, čo treba liečiť vo mne, aby som nemal nejaké reakcie na vonok voči synovi. And then, indeed, the fact that there is a part of me that is 16-year-old can advise me about my 16-year-old son. Alebo tiež to znamená, že tá moja 16-ročná časť, ktorú si vyliečím, mi potom môže poradiť, čo môžem s tým môjim 16-ročným synom robiť, ako s ním rozprávať, alebo čo preňho spraviť, lebo on to vie. It doesn't mean I will understand him, but I will move in this direction and he will appreciate that. Ja nehovorím, že automaticky to je, že už ho 100% pochopím, ale znamená to, že sa budem hýbať tým smerom k pochopeniu toho 16-ročného vonku a on to ocení, on to bude cítiť a ocení to. There is no automatic unconscious empathy, does not exist. Taká automatická, nevedomá empatia neexistuje. Sympathy, yes. Antipathy, yes. Every cat and dog have got sympathies and antipathies. But empathy, no. It's not just human. It is very late development human. Takže sympatie a antipatie existujú, prirodzene nemusia byť vedomé, tak ako mačky a psi majú, že sa im niečo páči a nepáči, ale empatia je niečo iné. So, here's a message. Don't feel so bad about your lack of empathy because nobody has it fully. It's a baby in everybody, so accept it. You're not worse than anybody else. You're not the only one without empathy. Nobody has full empathy. We're only starting to develop empathy. So relax. Takže mám pre vás také posolstvo. Prvá správa pre vás je, kľudne sa uvoľnite, nebuďte na seba zlí, pretože nerozumiete svojim deťom. Je to tak, každý to tak má. Každý sme bábätko v rozvoji empatie, je to fakt. But at the same time I say don't relax, because if you don't develop empathy fast enough, your life will be terrible. A zároveň hovorím, že nebuďte až príliš uvoľnení, lebo ak sa vám nepodarí rozvíjať si empatiu, napríklad k vašim deťom dosť rýchlo, tak nebudete mať žiadne vzťahy ani. Because everybody will expect it of you. Lebo každý to od vás bude očakávať, že im budete rozumieť. Especially your partners and your children. Obzvlášť vaši partneri a vaše deti. They don't want to know that you haven't developed it yet. They want you to get on with it. Takže oni nebudú zvedaví na to, že jo, tak ty si taký začiatočník v empatii. Oni chcú, aby ste proste už frčali, boli veľmi empatickí. So no, you're not criminal because you don't have enough empathy.
Že nie ste zločinec, pretože nemáte ešte dosť rozvinutú empatiu. But you are criminal if you're not working on it. Ale ste zločinec, ak na tej empatii nepracujete. And I wish this was a joke. It's not. Kiež by toto bol vtip, nie je to vtip. Our life will become unbearable if you don't develop empathy fast enough. Náš život sa stane neudržateľný a nebude sa dať vydržať, ak sa nebudeme dosť rýchlo vyvíjať. So I want to present to you 3 styles of parenthood. Tak by som vám rád predstavil 3 štýly rodičovstva. Type 1, style 1, spontaneous parenthood. Prvý štýl je také spontánne rodičovstvo. This is every human being can be a parent. I can be a parent too. And let's have a child and the parenthood will come spontaneously. Takže každý môže byť rodič a ja môžem byť rodič a poďme si urobiť dieťa, veď rodičovstvo sa tak spontánne naučíme. That means there's no contract with the child. To znamená, že nemáme žiaden kontrakt s našim dieťaťom. The poor things are born into a situation of complete dependency without a contract. A tie chuďatka deti sa rodia do situácie, kde sú na nás totálne odkázané a žiaden kontrakt s nimi nemáme. If I'm very fortunate, prospective parents come to me from time to time say, help us, we don't want to go through all this stuff that everybody around us is going. We want to raise family differently. Can you help us? And I said, sure, I was waiting for you for a long time. And one of the things that I do is I develop a contract with the unborn child. Takže keď mám veľké šťastie, prídu za mnou takí rodičia, ktorí nemajú dieťatko, dajme tomu je na ceste, a povedia, prosím, pomôž nám pripraviť sa na rodičovstvo, lebo nechceme to robiť tak, ako to robia tí okolo nás. Tak vtedy im poviem, super, dlho som na vás čakal a pomôžem im vtedy, aby si spísali kontrakt s ešte nenarodeným dieťaťom. Because what's normally happening is child is growing and it needs me to be a different parent at every phase, and so I'm catching up with an upgrade of contracts that don't exist. Takže, pretože čo sa deje bežne, je, že moje dieťa ma potrebuje v každej fáze svojho rozvoja, aby som bol niekým iným. A potom ja sa len snažím rozvíjať a zlepšovať ten kontrakt, ktorý vlastne ani nemám, ktorý ani neexistuje. In marriage, there is some basic contract, not enough. But with parenthood, there is no contract. They don't negotiate. We are supposed to advocate them. But that takes special consciousness. A v manželstve máte akú takú dohodu, možno veľmi primitívnu, ale je tam nejaká, ale s deťmi toto nerobíme. A na to, aby sme to urobili pre naše, dajme tomu ešte nenarodené deti, na to treba veľmi špeciálnu úroveň vedomia. So let's be spontaneous parents. Takže môžeme si zvoliť, buďme spontánni rodičia. You cannot program love and care and tenderness and closeness. No, we want it to be spontaneous. And that's beautiful when love of children comes spontaneously. No veď predsa láska, starostlivosť, taká, ja neviem, nejaké objatia nemôžu byť naplánované. Všetko to musí byť spontánne, tak buďme tými spontánnymi rodičmi. And I think a lot of it is still happening, which is why children still grow. A podľa mňa sa veľa z tohto ešte deje a potom dôvodom tohto je, že tie deti naozaj rastú, hej? Že majú tú našu lásku, majú tu tie objatia, majú tú starostlivosť. But what will come spontaneously from me towards my child will not be only the good stuff, also my anger, my reactivity, my irritation, my projections. They will also come spontaneously and are not so good. Ale to, čo spontánne príde odo mňa k môjmu dieťaťu, nie je len to dobré. Príde tam aj môj hnev, reaktivita a nejaké proste moje vnútorné záležitosti, ktoré to dieťa vôbec nepotrebuje, keď to robím tak spontánne. And there's no
contract, is no code of ethics. Whatever I feel, the child will suffer from or enjoy. Depends if I have a good day or bad day. A nemáme tam teda kontrakt, žiaden etický kódex, takže to, čo sa vo mne deje, čo ja cítim, tak to dieťa bude trpieť, či už v dobrom alebo v zlom, záleží, že či mám dobrý deň alebo zlý deň. And as time goes on, this good spontaneity and bad spontaneity, it's not enough anyway, because even if I'm spontaneously loving towards my children, it doesn't mean that I understand the child. That requires something different from sympathy and antipathy. That requires empathy. No a tak, či to je len to dobré, alebo len to zlé, jednoducho to nestačí, lebo tá spontánnosť nezahrňa tú empatiu. Empatia sa deje jedine vedome. So, spontaneous parenthood is just not good enough. Definitely not with adolescents. Takže chcem povedať, že spontánne rodičovstvo žiaľ nie je dosť dobré a nestačí. Definitívne je to tak, že pre dospievajúceho určite nestačí. But the major loss of just spontaneous parenthood is the loss of development. Because if you go beyond being spontaneous into being conscious, you develop as a human being through parenthood. If you just do what you feel, you don't develop as a human being. Takže čo sa tam ale najmä deje v tomto spontánnom rodičovstve je jedna strata. A to je strata rozvoja, strata tej príležitosti na rozvoj, lebo keď len tak spontánne robíte, čo k vám príde, nerozvíjate sa a nestávate sa tým lepším rodičom, lepším človekom, ktorým sa môžete stať. So this is critique of spontaneous parenthood. Takže to je tá kritika spontánneho rodičovstva odo mňa. Another style of parenthood is traditional parenthood. Ďalší štýl je tradičné rodičovstvo. I don't know what to do with my child, I'll do what my father did. Neviem, čo veľmi robiť s tým mojim dieťaťom, tak budem robiť, čo môj otec robil so mnou. Or I'll do what my mother did. Alebo čo moja mama robila. Or I'll do what society expects of me. Alebo budem robiť, čo spoločnosť odo mňa očakáva. I'll do what I think I have to do for the teacher in school to think I'm a good parent. Alebo urobím to, čo si myslím, že učiteľka v škole očakáva, že má robiť dobrý rodič. I'll do what I think I have to do for all the other parents to think I'm a good parent. Alebo budem robiť to, čo si myslím, že všetci ostatní rodičia očakávajú, že robí dobrý rodič. To be approved by my mother-in-law, by my own mother, by the whole family, because everybody has opinion of what it means for me to be a good parent. Proste budem robiť všetko, aby som dostal také odobrenie od spoločnosti, mojej svokry, mojej mamy, že dobre to robíš, dobrý si rodič. Well, that means repetition. A to je opakovanie. The problem is that I'm not the same human being that my father or my grandfather was, and my child is not the same as I was and my father was when we were children. Because people don't repeat. We are growing, we are changing. Old recipes, old traditions are less and less relevant for us. A problémom je, že ja nie som moje dieťa, alebo nie som ani môj otec, čiže my ako ľudia sa meníme a tie staré recepty, tie staré tradície už sú stále menej a menej relevantné. I'm not saying everything is bad. I'm not saying there's nothing for me to learn from the good reality, the good dynamics that I had with my parents. I am not saying there's nothing for me to learn from my grandparents. Of course there's a lot of good stuff to learn. I'm not saying tradition is all bad, but if that's only guidance, I am not open for renewal, for development, for something new that is happening here. Ja nehovorím, že všetko je zlé, všetko ako, že hoďme do koša, ale keď sa držím len tých tradícií, len toho minulého, tak nie som otvorený vlastne nejakej obnove, nejakému rozvoju.
So to have no respect for tradition is not healthy. To have complete obedience to tradition is not healthy. Čiže úplne nerešpektovať tradíciu nie je zdravé, ale ju úplne nasledovať takisto nie je zdravé. Conservatives think that progressiveness is a mental sickness condition. Konzervatívci si myslia, že byť progresívny je nejaká porucha mentálna. And progressives, liberal, are convinced that being conservative is a very sad mental condition. A liberáli si myslia, že byť konzervatívny to je tiež nejaká porucha, nejaká choroba mentálna. And very often they're both right. Veľmi často majú oba tábory pravdu. So what it is to be healthy? Čo znamená byť zdravým? To be healthy is to be an evolving human being that is taking the best from tradition and striving for grounded, responsible innovation at the same time. To, čo je zdravým, je byť rozvíjajúcim sa človekom, ktorý si berie to najlepšie z tradície, ale hľadá aj inovácie, také uzemnené, ukotvené. So if I am a traditional parent, I miss on development. Ak som len tým tradičným rodičom, tak mi vlastne ten rozvoj utečie. And after all, me and my child, there was never such a meeting before. It's a unique meeting between one human being, who is an adult, and another human being who is a child, and who is very different from my other child. And I have to create a new relationship here. And tradition is limited in its ability to guide me. The meeting has to guide me. To, čo ma vo vzťahu s mojim dieťaťom musí viesť, nie je tradícia, ale je to samotné stretnutie. Pretože ono sa nikdy ešte neodohralo a takisto mám iný vzťah k tomuto dieťaťu, ako mám k druhému dieťaťu. Čiže nie tradícia, ale to samotné stretnutie, to unikátne stretnutie dvoch ľudí ma má viesť. The relationship is something new that happens between two growing human beings. Vzťah je niečo nové, čo sa odohráva medzi dvoma ľuďmi. The child has to grow, obviously. Dieťa musí narásť. They cannot survive yet on their own. Ešte nevie same prežiť. But if the adult is not busy growing, it's not a compatible situation, because only a growing being can understand another growing being. And if you're growing and your child is growing, the relationship is growing, what tradition can help you? Takže dieťa rastie, ono nemá na výber, proste rastie. Dospelý má na výber, či rastie, či sa rozvíja alebo nie. A keď dieťa rastie aj vy, ako dospelí sa rozvíjate, je to stretnutie rozvíjajúcich sa bytostí, tak potom, čo by vám taká tradícia, nejaká minulosť mohla pomôcť v tomto stretnutí? This child is bringing something into the world that never was here before. Toto dieťa prináša so sebou na zem niečo, čo tu nikdy predtým nebolo. If you meet it open heart and open mind, you will grow too. Ak stretnete vaše dieťa s otvoreným srdcom a otvorenou mysľou, tak aj vy narastiete. If you try to do it like your parents did, well then you limit possibilities, you limit your own development, and you're not relevant for your child. Ak sa snažíte stretnúť vaše dieťa, ako to robili vaši rodičia, tak vlastne prídete o tú možnosť rozvoja, prídete o ten rast a o to vôbec stretnúť to dieťa. So this is critique of traditional parenthood. To bola teda kritika tradičného rodičovstva. What's left? Čo nám ostalo? Conscious parenthood. Vedomé rodičovstvo. What does it mean, conscious parenthood? Čo to znamená vedomé rodičovstvo? And because we don't have a lot of time, I'll cut straight to the tesa. Conscious parenthood means parenting yourself. Vedomé rodičovstvo znamená pre mňa robiť rodiča, byť rodičom samému sebe. Can we
parent ourselves. Dokážeme byť rodičom samému sebe? Not without perspective. Nedá sa to bez perspektívy. How can the soul have perspective on itself? Ako by mohla duša mať perspektívu nad sebou? It cannot. Alebo na seba. Nemôže mať. But there is something living in every human soul that can. Ale v duši každého človeka je niečo, čo môže mať potenciálne perspektívu na dušu. Dusha and duch are not synonyms. Duša a duch nie sú synonymá. Seele and Geist in German are not synonym. To isté v nemčine platí. Tam to nie sú synonymá. Leilak and Seelem in Magyar are not synonyms. Ani v maďarčine to nie sú synonymá. Nefesh veruach in Hebrew are not synonyms. They are very different realities, and this difference exists in all languages. Aj v hebrejčine je to rozdiel, duša a duch, a sú to iné proste reality a ten rozdiel vidíte v tom jazyku každom. Everybody has a soul, even cats and dogs have soul. Každý má dušu, aj psi, aj mačky majú dušu. If you don't think dogs and cats have got soul, come closer and look in their eyes and you will change your mind. Ak by sa vám zdalo, že mačky a psi nemajú dušu, tak trošku sa pozrite do ich očí a uvidíte. They have soul. Majú dušu. They are capable of joy and pleasure and pain and suffering. Môžu sa tešiť, môžu smútiť, radovať sa aj trpieť. They are capable of love and hatred. A dokážu milovať, dokážu nenávidieť. They are capable of friendship. Aj byť priateľmi. They care for the little ones, like we do. Aj sa starajú o svoje maličké, tak jak my sa staráme. But they do it in the same way for thousands of years. They don't change if we don't bother them. Ale robia to stále tak isto už tisícky rokov. Nemenia sa, pokiaľ my ich nejako nenútime, aby sa menili. They have a soul. Majú dušu. But they don't have capacity to reflect on the soul. Ale nemajú schopnosť reflektovať na svoju dušu. If they would have this capacity, they will keep developing like we do. Ak by mali takúto kapacitu, takú schopnosť reflexie, tak by sa rozvíjali, ako my sa rozvíjame. We don't do reflection because we have a brain. My nerobíme reflexiu, pretože máme mozog. We have brain because we do reflection. Máme mozog, pretože robíme reflexiu. The activity creates the organs. Tá aktivita vytvára orgány. If we will use the tails like the chimpanzees and the baboons do, we still would have tails, but we stopped doing it. Keby sme využívali chvosty tak ako šimpanzi a neviem, ako opice, tak by sme stále mali tie chvosty, ale prestali sme ich využívať. If we would have to keep walking on 4 legs, we will not develop the freedom to do things with our hands. Keby sme stále chodili po 4, tak by sme si nerozvinuli tú slobodu využiť naše ruky kreatívne. We have soul, but we also reflect on it. We have experience, but we also reflect on it. And we come to new conclusions every day. Takže máme dušu, máme skúsenosti, ale tiež máme reflexiu na tie skúsenosti a vďaka tej reflexii prichádzame k takým uzáverom alebo k takým záverom každý deň. Animals have spirits too. Aj zvieratá majú ducha. But it's not individually incarnated. Ale nie je individuálne inkarnovaný. It's still a group soul. Je to stále tá skupinová duša. And the group soul has got a spirit, very high and lofty spirit, but it's not individualized in the individual organism of the dog. Aj tá skupinová duša má ducha, veľmi vysokého ducha, ale nie je proste individualizovaný v jednotlivých zvieratách. The human being is an individualized spirit.
ľudská bytosť má individualizovaného ducha. It means two things. One, we are not in touch with universal spirit as animals are. Znamená to dve veci. Po prvé, nie sme v spojení s tým univerzálnym duchom, tak ako zvieratá sú. So we can do terrible things. Takže preto môžeme robiť aj veľmi hrozné veci. To nature, as we do. Napríklad v prírode naozaj robíme hrozné veci. We're disconnected. Sme oddelení. But the other side is we have individual spirit and we can reflect and think and innovate and make new connection and recreate civilization. Animals don't do that. A vďaka nášmu individualizovanému duchu môžeme myslieť, reflektovať, môžeme vytvárať inovácie, novú civilizáciu, ale my to robíme a na rozdiel od zvierat. And now in our days, in our generations, 100 years before, 100 years later, we have to do an upgrade of our own constitution. We have to innovate a new code of relationship, and we call it empathy. A teraz v tomto čase potrebujeme inovovať tie kódy, ktoré v sebe máme, čo sa týka vzťahov, a my to voláme empatia. Every parent of a 16-year-old will have all the inner children and adolescents reacting inside to the 16-year-old. Každý rodič 16-ročného tínedžera bude mať v sebe kopec vnútorných detí a adolescentov a budú v reakcii na to, čo robí ten vonkajší. But that's not empathy. Ale to nie je empatia. That's projection. To je projekcia. But it's possible for adult who is being disturbed by a 16-year-old child to stop before reacting again and look inside and learn from the reaction to a 16-year-old and discover the adolescent and the child inside and learn from this and then turn around again to the adolescent child and see them completely differently. That's conscious parenthood. No a to vedomé rodičovstvo je to, keď ja namiesto toho, aby som zasa raz nakričala na to svoje 16-ročné dieťa či tínedžera, sa zastavím, pozriem sa do svojho vnútra, nájdem tam tých zranených tínedžerov alebo zranené deti, nejako sa o nich postaram a potom sa znova pozriem na svojho teraz 16-ročného syna a už sa na ňo dívam inak. To je to vedomé rodičovstvo. By learning to observe what the children bring up inside of you, you become conscious of the soul, of yourself, and on that basis you can become more conscious of the soul of the child. That's methodical empathy. Takže tým, že sa naučím vedome pozorovať, čo vo mne vyvoláva správanie môjho dieťaťa, pozriem sa do svojej duše a pozorujem ju a naučím sa niečo o sebe, zvedomím si niečo, tak potom môžem byť vedomejší aj vo vzťahu k tomu 16-ročnému. That's a beginning of conscious parenthood. Toto je začiatok vedomého rodičovstva. It doesn't stop there. Nekončí to tam. On the basis of deeper understanding of yourself, you will understand the child better. Čiže keď sám sebe lepšie porozumiem, potom budem rozumieť aj dieťaťu lepšie. But it goes deeper. Je to ešte hlbšie. In view of what's happening inside of you once you see it, you will realize what is missing. You will realize the imperfect parenthood that you experienced. Totižto, keď sa pozriete do seba, nájdete tam, čo vlastne vám ako deťom alebo tínedžerom chýbalo, aké nedokonalé rodičovstvo ste zažívali. And we all suffered from imperfect parenthood. A každý jeden z nás zažívali nedokonalé rodičovstvo. Because perfect parents are not available in the parenthood market. Lebo dokonalí rodičia naozaj neexistujú. Sorry for that. Je mi to ľúto. We don't offer them in Lidl or in Billa.
nedá sa kúpiť v Lidli alebo v Bile nejaká dokonalá matka. Perfect parents don't exist. Dokonalí rodičia neexistujú. And we are not perfect parents either. A my teda tiež nie sme dokonalí. So there's suffering because children are born to imperfect parents. Tak je tam určité utrpenie, pretože deti sa rodia s tou nádejou, že budú mať dokonalých rodičov. We really want to be born to angels, don't we? Naozaj by sme sa najradšej narodili anielom však. But angels don't have legs. Ale anieli nemajú nohy. And few other organs are missing, so we cannot be born to angels. A zo pár ďalších orgánov anielom chýba, takže sa nedá narodiť sa anielovi. The children will forgive us if we are practicing being angels. Deti nám to prepáčia, že nie sme anieli, pokiaľ sa teda budeme aspoň snažiť byť anielmi. I pass to you an ancient definition of parenthood. Chcem vám teraz vlastne odovzdať takú starovekú definíciu rodičovstva. Parents are angels in practice. Rodičia sú anielmi v praxi alebo v zácviku. We are angels in training. Teda áno, trénujeme na to, aby sme raz boli anielmi. One day we'll be angels. Raz budeme anielmi. Not automatically. Ale nie automaticky. Only if you work on it. Iba keď sa budete snažiť. The children are not stupid. They know we are not perfect. They know we are not angels. A deti nie sú hlúpe. Vedia, že nie sme anieli, vedia, že nie sme dokonalí. But they expect of us to move in this direction. Ale očakávajú od nás, že budeme sa aspoň hýbať smerom k tým anielom. It's not just trying to be somebody else. It's trying to be more of yourself. A nie je to tak, že sa máte snažiť byť niekým iným. Máte sa snažiť byť viac sám sebou. So, level 1 of conscious parenting is to realize what's going on. Že prvá úroveň vedomého rodičovstva je, že si uvedomíte, čo sa to tam deje. Level 2 of conscious parenting is to try to become a more perfect parent first to yourself. A druhá úroveň, že sa budete snažiť stať lepším rodičom, ale v prvom rade sám sebe. Practice higher conscious parenthood on yourself. Že budete trénovať to rodičovstvo, vedomé rodičovstvo na vyššej úrovni, na samom sebe. And in doing so you have invoked the spirit of the mother, the spirit of the father, the archetype of the parent. A keď to budete robiť, tak ako prizvete tam ducha, taký archetyp matky, otca alebo rodiča. And then, when you are facing your child, you will be a real father and a real mother because you will be in a process of developing the archetype of the parent. A potom budete relevantným rodičom svojmu dieťaťu, pretože budete v procese rozvoja, budete sa smerovať k tomu archetypu toho skutočného rodiča. The archetype of the parent exists and it is your potential. Archetyp rodiča existuje a je vo vás ako potenciál. But it doesn't manifest just spontaneously. It doesn't manifest just by the passage of time. It doesn't manifest unconsciously, only consciously. Ale prejaviť sa tento potenciál môže len vedome. Nie je to niečo prirodzené, čo sa tak ako náhodne objaví. And tradition cannot tell you much about it because we have to be different parents today than what our grandfathers were. Ani tradícia vám tam nepomôže, lebo už potrebujeme byť inými rodičmi, ako boli naši starí rodičia. So we have to create intimate relationship to the archetype, personal relationship to the archetype, not following the advice of the priest or the expert or the psychologist, with all respect, but to listen to the inner connection to the archetype. It lives in the soul. The spirit lives in the soul, not somewhere else. A ten archetyp žije v našej duši, tam je to napojenie
na ten archetyp. Nie je to, že niekde inde, ja neviem, že nám kňaz povie, aký máme byť rodič, alebo psychológ nám to povie, so všetkým rešpektom. Musíme to napojenie hľadať v sebe. So what is our role, counselors of parents? Takže potom ako kancleri rodičov, čo je to naša úloha? Counseling of parents, not poradenstvo of parents. Našou úlohou je robiť counseling s rodičmi a nie poradenstvo rodičom. Easy to give advice about how somebody else should raise their children. Je to ľahké dávať rady, ako druhí ľudia majú vychovávať svoje deti. And you can feel very important and wise giving this advice to other people, especially to your daughter-in-law. Please don't rush to do that. A môžete sa cítiť veľmi taký múdry a rozdávať rady, ako robiť rodiča, hlavne tej vašej neveste. Poradíte, ako má vychovávať vašu vnúčku. If I were you, I would do that. You're not her. Stop pretending. You're not anybody else. She will be there. She has to find her own solutions. What is our role? Is to encourage people to trust the deep intuition, to encourage people to invoke the inner parent in response to the inner child, to encourage people to grow through parenthood. That's our role. Čiže čo je naša úloha, je povzbudiť rodičov, aby si našli to svoje napojenie na toho svojho rodiča, archetyp rodiča, ktorý majú v sebe, a aby dôverovali tej hlbokej intuícii a teda jedine ich môžeme v tomto povzbudiť. Čiže nemôžeme im povedať, no keby ja som bol tebou, toto nefunguje. Because a conscious parent lives in everyone potentially. Ten vedomý rodič žije v každom jednom z nás ako potenciál. You don't have to give it to them. Nemusíme nikomu dať ten You potenciál. have to midwife it out of them. Potrebujeme len pomôcť druhému človeku, aby porodil ten svoj potenciál. And the challenge of parenthood in the face of the need of the child that you don't fully understand, in that phase you give birth to the next level of parenthood, which is the next level of being yourself anyway. No a čo je tá výzva? Tá výzva je porodiť vlastne z toho rodiča, akým najlepším rodičom viem byť, keď čelím dieťaťu, ktorému úplne nerozumiem. To je tá výzva, ktorej čelíme. And crisis in parenthood is inevitable, but it can be an opportunity for the next step of your development or a block and a wound for the future. A kríza v rodičovstve je nevyhnutná. Tá určite príde, ale môžeme ju zobrať dvoma spôsobmi. Buď sa stane nejakým blokom, nejakým zranením, s ktorým proste budeme žiť zvyšok nášho života, alebo zoberieme túto výzvu ako príležitosť pre rozvoj a pre to, aby sme sa stali tým človekom, ktorým sa vďaka nášmu dieťaťu môžeme stať, teda lepším rodičom. I want to leave this part of my presentation with a Zen Buddhist koan which I had to create 25 years ago. Chcem toto ukončiť, túto časť tej prezentácie s zen buddhistickým koanom, ktorý som vytvoril pred 25 rokmi. It's an ancient Zen Buddhist koan. Je staroveký. But I had to invent it 25 years ago. Musel som ho vytvoriť, žiaľ, pred 25 rokmi. In the beginning, the parent gives birth to the child. Na začiatku rodič porodí dieťa. But later on, the child gives birth to the real parent. Ale neskôr dieťa porodí skutočného rodiča. That's my introduction. To je môj úvod. Of course, I could say more about specific empathy with children in different levels of their development. And I can in response to the question, but it's nearly another talk. Jasné, mohol by som hovoriť viac, napríklad o tom, že rôzne vekové kategórie detí potrebujú vlastne rôzne
majú rôzne potreby od nás rodičov, ale keď sa na to spýtate, poviem o tom niečo a je to v podstate taká prednáška sama o sebe. Because different level of empathy is required in different phases of child development. Rôzna úroveň empatie je vyžadovaná pre rôzne vekové kategórie. Because our moving planets, they're not in the same planet as babies, as children, and as pubescents, and as adolescents. You have to move with them, and like learning a new language every phase. Lebo deti sa hýbu, ako keby sa sťahovali z planéty na planetu a vy sa potrebujete naučiť stále nový jazyk na tej novej planete, potrebujete sa hýbať s nimi. But it's all in the database, don't worry, just have to find it. Všetko je to v databáze, takže nemusíte sa báť, stačí to nájsť. Some basic information about child development is helpful. A samozrejme pomôže vám aj nejaká základná orientácia v rozvoji dieťaťa. And we teach it. To aj vyučujeme. But the main teaching is parent yourself and you will develop as a parent. Ale hlavné učenie znie takto. Buďte rodičom samému sebe a to vám pomôže rozvíjať sa ako rodič pre vaše dieťa. Because if you don't, then your partner have to parent you and your children have to parent you, and that's not fair. Ak sa vy nestanete rodičom samému sebe, potom musí sa váš partner stať vašim rodičom alebo vaše dieťa vašim rodičom a to vôbec nie je fair. Or the rest of the world have to parent you. Alebo celý zvyšok sveta sa musí stať vašim rodičom. Somebody has to help Putin to understand that he's a small man. Nobody helps him, so he wants to be a big man. That's the result, He's a small man, what to do? Niekto by mal pomôcť Putinovi pochopiť, že je malý muž, ale on to nevie, no tak celý svet celému svetu sa snaží dokázať, že je veľký. It's a presenting issue. I wish I could help him to accept that he's a small man and not a big man. To je taká téma na riešenie, aby som si želal, keby som mu mohol pomôcť pochopiť, že proste on je malý muž, nie je veľký muž. He wants to be a big man. Ale chcel by byť veľký. He wants to be as big as Peter the Great. Chcel by byť taký veľký ako Peter Veľký. Peter the Great was a huge man. Peter Veľký bol fakt veľký. I saw his boots in a museum in Moscow. The boots are huge. Putin cannot be Peter the Great, but he doesn't accept it, so we have to suffer. Však som videl čižmy Petra Veľkého, fakt veľké boli, tak nemôže ten Putin byť taký veľký, ako bol ten Peter, ale nevie to prijať. What if we give space for questions and then go for a break? Yes. So, friends, if we don't parent ourselves, somebody else will have to do it. Not fair. Čiže chcel som tým povedať, že ak my sa nestaneme svojim rodičom, tak niekto iný si to zlízne a budeme od neho vyžadovať nevedomky, aby bol náš rodič. A to nie je fér. A teraz vám dávame priestor na otázky, aby sme potom okolo išli na prestávku a po prestávke ideálne, ak vám aj ukážeme, ako s touto metódou, ktorú Jehuda priniesol, sa dá aj prakticky pomôcť. That's introduction to Methodical empathy for parents. Čiže toto bol taký úvod k metodickej empatii pre rodičov. Any questions? Ale môžete mať k tomu otázky. Aj na Zoome, na online kľudne. Buď ideálne, keď si zapnete mikrofón a spýtate sa, alebo napíšte do chatu. Kľudne aj tu, keď má niekto. Was I that clear? Come on, I wasn't so clear. Ask questions. Nechce sa veriť Jehudovi, že by bol taký zrozumiteľný, tak pýtajte sa. Vidím, že nikto zatiaľ nepíše. Je možné naučiť alebo priniesť empatiu na svoje dieťa Aspergera? Miroslava Molis. Aha, ďakujem, lebo so there is a question. Okay. Is it possible
somehow to teach empathy to my child who is has Asperger's syndrome? Yes, there is a way. Áno, dá sa to. Become as empathetic to him as you can. Dá sa to tak, že sa stanete najviac empatická voči nemu, ako sa len dá. That's the most effective way to teach empathy, is to be empathetic. Najefektívnejší spôsob, ako učiť deti empatii, či už s Aspergerom alebo bez, je, že my sme vlastne empatickí voči ním. Maybe if you develop a deeper empathy for someone who cannot communicate themselves normally, you will touch them when nobody else can touch them. Možno ak sa vám podarí vyvinúť si empatiu voči dieťaťu, ktoré nie je schopné komunikovať, tak sa ho dotknete sa ho niekde, kde sa vo vnútri, kde sa ho ešte nikto nedotkol. I don't want to pretend it's simple. A teda nechcem tým predstierať, že je to jednoduché. I had tough jobs in my life. Mal som všelijaké ťažké práce počas môjho života. Including in the front line. Bol som aj vojak. But the toughest job in my life was to be a house parent to 7 handicapped people in Sydney, Australia. 3 of them were autistic. A najťažšiu prácu, čo som v živote mal, bolo, keď som bol akoby takým rodičom 7 handicapovaným deťom v jednom domove v Sydney. 3 z nich boli autisti. It was the toughest job in my life. Najťažšia práca v mojom živote. I'm not used to be useless. Nie som zvyknutý byť nepoužiteľný. I was useless with them most of the time. Vôbec som tam nevedel pomôcť väčšinou. It was so frustrating. Bolo to veľmi frustrujúce. I have to find another way to communicate with them. Musel som nájsť iný spôsob, ako s nimi komunikovať. I was the parent. Ja som bol rodičom. I was the house parent. Teda bol som ich tým rodičom v domove. And that was the time when I developed psychophonetics. To bol tiež čas, kedy som rozvíjal psychofonetiku. I had to develop effective process of non-verbal communication. Musel som vyvinúť efektívny proces neverbálnej komunikácie. It wasn't brilliant, it was primitive. Nebol to nejaký skvelý proces, bol primitívny. But we survived. Teda to, čo sa mi tam podarilo rozvinúť voči týmto deťom, tak bolo síce na primitívnej úrovni, ale prežili sme to. I'll never forget the service these autistic people gave me by forcing me to develop another level of non-verbal communication, which is what I'm doing until now. Nikdy nezabudnem, že tieto deti mi pomohli, tieto aj autistické deti mi pomohli vlastne rozvinúť si tú neverbálnu komunikáciu tak, že to viem využívať až doteraz. But it will be frustrating. Bude to ale frustrujúce. Because their awareness, their communication awareness lives so deeply in the soul and body, you have to really be patient and go deeper and deeper to touch it. Čiže bude to frustrujúce, lebo ich to uvedomenie komunikačné žije veľmi hlboko v ich tele, takže aj vy musíte ísť veľmi hlboko, aby ste sa tam toho miesta dotkli. If you do that, you teach them empathy. Ak sa vám to podarí, tak vtedy budete vyučovať You cannot help them to understand other people better before you understand them. Teda nedá sa druhého naučiť empatiu predtým, než by sme ho nepochopili. Teda najprv musíme pochopiť to naše dieťa, až potom ono si z tohto zoberie nejakú schopnosť empatizovať. Your constant effort to understand him deeper and deeper will be the best thing you can do to help him to be empathetic. Čiže vaše úsilie o empatiu voči nemu, to neustále úsilie môže smerovať k tomu, aby on mohol sa naučiť empatii.
That's what I can say to you. Takže toľko k tejto otázke. There is one more question. Yeah? Ešte tu máme two more questions. Ešte dve otázky. Čítam z chatu. Asi aj po slovensky najprv, aby som to vedela preložiť. Ako zastaviť, prosím, tú reakciu? Uvedomujem si situáciu, zastavím sa, ale aj tak nakoniec vybuchnem. Príčina výbuchov je strach vo mne. Ako pracovať na schopnosti mať súcit sama so sebou, ak niečo nezvládnem. Často si uvedomujem, že situácia sa dala zvládnuť lepšie, ale až potom. OK, takže to je, potom vidím, že sú tam ďalšie otázky, ale najprv preložím. So how to deal with this reaction to a child? I sometimes manage to stop, but it doesn't help because later I explode anyway. And how to find compassion for myself because I'm trying hard, but I fail and I don't have compassion with myself. Well, that could be a demonstration for after the break. Takže toto, čo sa nás teraz pýtate, by bola dobrá ukážka po prestávke, ako aby sme to neodpovedali teoreticky, lebo zasa by Jehuda zopakoval teóriu, ale aby to prakticky s vami urobil, ak budete chcieť, samozrejme, nemusíme to nahrávať. Because I can say things about it, but it will only be real when we do it. Čiže skutočné to bude, až keď to spravíme, hej. Môže o tom samozrejme aj povedať niečo. To stop reacting is a starting point. Čiže áno, počiatočný bod je zastaviť tú reakciu. It's like putting a genie back in the bottle. To je ako by ste toho, jak sa volá ten, čo by... Gin? Tak gina, áno, dajte naspäť do fľašky. But it's still in the bottle. Do lampy. Či kde bol? Dajte ho tam, kde bol. And it will not miss any chance to get out again. A on nepremešká žiadnu šancu, aby zasa vyliezol von. Because genies don't change just because you put them in a bottle. Lebo džin sa nezmení len preto, že ho vrátite do lampy alebo fľašky. Neviem. You have to get into that bottle yourself. Vy sa tam musíte k nemu dostať. And switch on the light. Zapáliť svetlo. And create order in the chaos. A urobiť tam poriadok v tom chaose. Every reaction has got a logic. Každá reakcia má svoju logiku. And if you understand that logic, you can be relevant to the energy of reaction and do something non-reactive about it. A keď pochopíte túto logiku, tak môžete potom urobiť niečo s tou energiou tej reakcie a urobiť niečo, čo pomôže. Reaction is the absolute opposite of empathy. Reakcia je presný opak empatie. Reactions to children, they are wounds for therapy in the future. Keď máme reakcie na naše deti v súčasnosti, tak vytvárame zranenia tým deťom a oni si to potom budú pravdepodobne liečiť v terapii v budúcnosti. You want to create employment for counselors in the future? Keep reacting to your children. Keď chcete vytvárať zamestnanie pre budúcich counselorov, tak môžete si nechať reakcie. It's good for the employment of psychotherapists. Aj psychoterapeutom pomôžete. It's not good for the children. Ale deťom to neprospieva. Reactions are the opposite of empathy, but the only solution is empathy to your own reaction. Čiže síce reakcie sú opakom empatie, ale jediné riešenie je nájsť empatiu voči svojej reakcii. Na to sa vlastne pýtate a to vám môžeme potom ukázať. That's why we have to teach self-empathy. Na to potrebujeme vyučovať aj seba empatiu. You're probably not proud of your reaction. You're probably ashamed and feel guilty about your reaction. Predpokladám, že sa nepíšite tou svojou reakciou, skôr sa tak hanbíte za ňu. All parents feel guilty about reacting to the children. Všetci rodičia to tak majú. But that doesn't help. Ale to nepomôže. Guilt and shame are recipes for repetition. Lebo vina a hanba sú len receptom na opakovanie. The genie is still in the bottle waiting for the next chance. A džin je stále v tej fľaši alebo v lampe. You have to enter this bottle. Musíte vstúpiť do tej fľaše. You have to discover what's going on there. Musíte niečo objaviť, čo sa to tam deje. You have to bring consciousness into the unconscious. A priniesť vlastne vedomie do nevedomého. And then
you can solve the problem that was not solved, that creates the reaction. Potom tam dokážete vyriešiť problém, ktorý nebol vyriešený, kvôli ktorému vznikla tá reakcia. So, to solve reactions, you have to have empathy to your own reaction and understand them, and then you can be practical. Takže najprv potrebujeme vytvoriť empatiu s našou reakciou, pochopiť ju, a potom môžeme už prakticky robiť niečo voči dieťaťu. Because genies that feel understood behave differently than genies that don't feel understood. Lebo džin, ktorý sa cíti pochopený, sa správa inak ako ten, čo nie je nepochopený. Try, you will see. Keď to skúsite, tak uvidíte, že to funguje. The genie in the bottle is waiting for you. A ten džin tam čaká na vás.